Ahojte, ja som Vašo. Niektorí ma poznáte pod prezývkou SharkSvkk, napríklad na Instagrame. No a rozhodol som sa, že zväčšním náš trip do Ázie a urobím z toho zo pár vlogov na YouTube. Takže ak chceš, aby ti žiadny neunikol, tak mi to zanechaj odber. Keď sa ti bude páčiť, hoď mi sem like. No a keď sa ti nebude páčiť, alebo sa ti bude páčiť, tak mi tu zanechaj nejaký komentár, aby som vedel, čo do budúcna zlepšiť a tak. Takže, čaute a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Čaute, máme tu posledný deň, teda predposledný deň v Bangkoku. Zajtra vlastne ráno už odlietame. To ešte nepoviem, že kam, som že som to nepovedal niekde. A keď jej, tak to dám preč. No a ideme prechádzať, ideme pozrieť nejakého Transformera, nejakú ázijskú štvrť a husky bar a tak, takže máte sa na čo tešiť, dúfam. A neuveríte, dneska je tu zase teplo. Vonku je 30 stupňov, 72% vlhkosť. Ak by sa zdalo, že sa akože nejak potím, tak to možno aj bude pravda. Strašne tu teplo. Ideme na to, ideme to pokúkať, poprechádzať sa. Večer máme výhliadku nejakú, takže večer si niečo natečíme, myslím, že toho bude viac než dosť. Keby ste si chceli kúpiť metlu, tak tu. Myslím, že ich tam majú dosť. Aha. To je jak? To mi výfuk jak one, kolesa von. To staré, ale vyzerá to akože brutálne. No, máme nakúpené. Kúpil som si sušené mango a krokodíl je mäso, takže bude z toho potom nejaká ochutnávočka bez nejakých iných vecí. Takže uvidíme, no, jak to bude chutiť. On si k tomu viacej niečo povieme. Máme časový skls. Taxík objednaný. Ideme do husky baru. Pozrite na toto Mercedes brutálsky. Jak to vyzerá? Akože vyzerá, že dosť, že zachoval. Ani hrdzu to nemá. Údajne sú tam AMG kolesa. Vyzerá to dosť dobre. Je ten interiér. Dosť cool. Len bliká. Možno keď húka, tak až tedy je to možno, že je fakt, že vážne a že musia ho púšťať. Bliká a ide. No, už sme tu, niekde. Či? To ešte neviem, 400 metrov. Takáto hondička nás doviezla bíla. Išli po diaľnici. Kam ide? Vystražný je. No a ideme na to, ideme skúsiť ten husky bar. Dúfam, že to nebude veľa ľudí, lebo nás porazí. Sme našli husky bar. Husky bar s huskym. Aj tu je husky. Všade je husky. Ideme pozrieť huskyovcov. Sme dostali takéto botičky. Všetci. A botičky sme nedostali, dostali sme sačky na ponožky. Tak. Zase sme sa museli vyzuť. Botičky sme si museli dať dole a dostali sme sačky. Hej so.
Come on, look here. Come on, look here. Last one over here. Oh. Dáme skočil, Torma zjedol. Sme dostali takéto mini psie vodičky. Cool. A ešte sme dostali také cute pohárky. Ježiš, tam je toľko ľadu zase. Tieto káble tu stopka. Extrém. A títo tu hulákajú Krista. Tak sme si vystúpili z taxíka a ideme na metro, lebo toto, čo tu je za premávku, tak to je čistý konec. Však pozrite sami. Aha, dinosaurus. Riadna križovatka. To je nejaká policajná búdka na križovatke. No, tak ideme sa poprechádzať v tomto krásnom slnečnom počasí. Ja, teším sa, teplo tu je. Dúfam, že nájdeme metro. Sme vystúpili z toho taxíku. Fú, ale premávka je tu statočná. Starý Mercedes tam ide. Veľmi staručky. 230 Pekné, pekné. Očividne vystúpiť z taxíka bolo super nápad. Vôbec mi nie je teplo. Ešte stále sme metro nenašli, takže niet nad krásnu prechádzku s dnešným Bangkokom, keď je vonku 35 stupňov. Ja naberám energiu, teda neviem, potím sa. Wow. Našli sme metro. Úspešne. Aj kartičky. To je aká teta predáva niečo. To je teda Mini Cooper. Nový nejaký. Intergalaktický Mini Cooper. Elektrický zrejme. A sem ideme. A toto je veľmi zaujímavé vyriešené. Nejaké tienidlá tu sú farebné. No a tam ideme. Od tohto nákupného centra. Kurva, to je veľké. Ježišmária. Také presvitné. No a tak si kráčame. Premávka tu je akože dobrá. Vôbec tam není zápcha. Trošku nákupné centrum, trošku väčšie. Koniec ani není vidno. Takže je to celkom... Ale hlavne je tu klíma, ty kokos. Paráda. Zima tu je normálne. Ale to asi všade v tých budovách, v taxíkoch, všade ty kokos. Tak idú na bomby klímu, že to je neskutočné.
A tu prechádzame po nákupnom centre, už sme boli na 3. poschodí, kde boli akože elektronika a tak. Všade sa zjednáva, všade sa fejky, než neskutočné ty kokos. Ale halus, no. Vyzerá to takto nejak. To je mŕte. Ideme sa ešte poprechádzať. Vyzerá nejaké oblečenie a tak. Uvidíme, jak pochodíme. Je to tu celkom veľké, no. Ešte aj tam je dole poschodie. Ideme si vybrať niečo na jedenie. Mne sa celkom započilo toto. Vyzerá to celkom fajn, tak uvidíme, či to bude vyzerať podľa obrázku. Hola, rýža. No ideme na to vyskúšať to, čo to je. Ríša už hovorí, že tak chrumkavé. Dobre, Sima, čo ty na to hovoríš? Či ešte nič? Ideme to vyskúšať. No to dáme nejaké pocity. Kimči idem vyskúšať asi prvýkrát v živote. Čo hovoríš? Sme dostali nápoje. Ale chuťové je to výborné. Akože je to super, ale trošku štiplavé. Trošku si toto vymenili. Dosť to vie poškrapkať hrdlo, aby sa... Toto je akože super ináč to ríšové. To je paráda. Hente slíže s tým sírom dosť akože. A ja čo som si dal vlastne toto tu, tak kimči není moja akože obľúbené jedlo, ale toto bravčové brúško, tak to bolo fajn. To je niečo na štýlu, ako bôčik, proste potom 3 omačky a rýža. Bolo celkom fajn. 3 omačky, to vyzerá ako soja. No, nejaké také, toto je nejaký olej, toto je neviem čo, a toto je asi nejaká sojová ona. Takže akože ale dobré. Všetko to štípe ináč. Všetko to štípe, ty kokos. Všetko. Čo zješ, to štípe. Ja neskutočne. Máme hotovo. Vysprkaní sme. Štípe nás huba ešte stále. Budeme platiť 606 batov. Takže pohodičke. Nakúpené by sme mali. Tu sme nakupovali a kúpil som si 3 trička. Určite sú to originály. Potom vám ich ukážem. Stálo ma to celé asi 22 € alebo 23 €. 3 trička, takže. Ja mám za 50 € celú tašku. Ríšo má za 50 € celú tašku. Má tam pekné polokošele. Tie vám potom, keď dojdeme na izbu, tak vám ich ukážem. Sú fakt akože dosť cool, takže pozrieme si, ukážeme si, urobíme si taký haul. Budem sa na čo tešiť. Ideme nakupovať. Škoda, že nemám už čas. Než by sme ešte nakupovali. Je toho tu mŕte. Neprešli sme ani ty kokos. Ani štvrtku sme neprešli, ale musíme už ísť, lebo máme ešte výhliadku v Skybare. Takže musíme utekať po auto. Musíme si zobrať taxík a utekáme asi na hotel a potom na výhliadku. To si ešte potom ukážem, bo to je paráda. Sa pripravuje na Vianoce. No. Vianoce už sú tu. Alebo ideme touto pičeminou. Spýtaj sa, koľko vybere. My sa natlačili do TokToku. Tak ideme na to. Ježišmária, to bude jazda smrti, toto, držte sa. Preboha, Ježišmária. Páne Ána. Ježišmária, tu okolo nás líta. Kriste. Jak ho trafí v tú tyčku. Ale oni aspoň využívajú také záchutia. Sa vyhýbajú tým záchkám.
Pretože to je dopredu, na neho. Hej, a vypichnem niekomu oko. Nie, jemu dopredu. A je on na to. To je nadšený všetci. Šlapka. Všetci v šlapkách. Robotník. Hlavne, že ten prvé, ten Obuv na motorku, ty čo to? Taký roboš. Tento vníma Kúsok. Sa konečne. 1,3 km. No, takto sme tam. To ešte nejak vydržíme. No jasne, pozrie. Normálne na červenú, hej? Jak mu trčia kolesa, ty kokos. Extrém. Brutál. Ježišmária. Odri sa čo robia? Pánečku. To sa zblázili. Aká krabica. Si. Ty, koľko ich tu je? A ide medzi nich, ale... Aj my potrebujeme odbočiť doprava. Dobre, ide. Aj náš tuk-tukár. Čo? Sú to nejaké krokodíle? Hej, sú to krokodíle. A dneska sme videli jedného. Určite to bol krokodíl. Haribo to nevyzeroval, takže... Ideme sa dať trošku dokopy a ideme ďalej. Ideme na výhľadku. Hej, pozri. Neviem, čo to je nejaká vrchol. Tam je typek. Kde? On chytá ryby. Ježiši. Vidíš? Hej, nevidela. On tam má akože iba ne že udice, ale proste len... Nahodené má. Hej. No, už sme tu. To Ríšo vyťahuje svoj nákup. Tu má Tommy Hilfiger, taká Balenciaga bíla. Toto je zase Balenciaga. Čo tu máš ešte? Calvin Klein. No a toto sú ináč pekné, akože. Pekné také polokošele. Fakt, že to vyzerá dosť dobre. Je to tam našité. To je akože dosť cool. Vzadu ináč to logo je brutálne. Ne, Ríšo? No, Čo povíš? Na rukáve máš že Porsche, Lamborghini a Ferrari. Počkaj, som si tu kúpil nejaké... Neviem, ja akože celého, ale... Ja som si tu kúpil iba nejaké 3 trička. Len tak, že... Akože North Face. Je tam vidieť? Také North Face. Že Gucci. Gucci! Gucci gang. Čo tu máme ďalej? A toto je také... akože tielko. North Face. Celkom vidíme. To sa mi celkom páči, lebo to je akože... Klasika, počkej. Jo, a zozadu antisociál. Hej, ty si úplne antisociálny. Ja som antisociál. Antisociál club. NASA. Takže tak, to sú naše nákupy. A potom tu máme s vami mango a čo ja viem čo. Tam cez ulicu. Dneska som to dal na slušňáka. Košela. A ideme ďalšiu jazdu tuk-tukom. Menej plánovanú. Dobre, ide. Pozri, jak ideme, jak ďábli. Tu sa ja nemôžem pustiť. Jak tu. Keby sme išli vám my dvaja. No. Si ma aspoň si mohla umyť vlasy, aby ti vyfúkalo. Mohla, no. No. Ja som si ho česala vymýť skoro.
A neviem, či to vôbec bude počuť v tomto hluku a jak to tu fúka. 90 decibelov mi tu skočilo. Uvidíme, či to bude vôbec počuť na tom videu. Lebo je tu fakt akože hluk. Aspoň si otestujeme kameru. Nejaké autobusy storočné, ty kokos, no nechcel by. Teta. V kľudnom režime. A? Už niečo ide okolo? No neviem toto. Ďalší tuk-tuk za nami. Čo to? Tuk-tuky nás tu prenasledujú. Tam ďalší vedľa nás. Ale prázdne. Ježišmária. To je potom. Blikalo to. Ja to videla, ale nevedela som, že čo to blikalo. Náňačka, pozri. Na vody. Á, kurňa, prehrali sme. Pozri, aká podsvietená on. Á, tak to ona. Že to našli nejaký závodník. A my máme podsvietenie. Ale tiež podsvietenie. Ty kokos, tento má jaký on je oprov. Ranger. No. Strašne veľa ich tu jazdí. Ale takých offroadovo upravených. Buď majú SUVčka one znížené, úplne položené na zemi, alebo potom takýto on je extrémny offroad. Ideme hen tam hore. Tá druhá. Nie táto prvá, ale tá druhá. Taká okúsaná budova. Si ma čo povieš? Paradička. Keby tu bola klíma ešte, tak by to bolo lepšie. Ujo, vy máte Porsche? Ujo! Rád áno. Ujo, vy máte Porsche? Na tričku. Na tričku. No ideme. Kráčame. Kudy, jaká premávka. To je on. Tento obkúskaný mrakodrap. Tam ideme. Tam ideme. Hove na to. OK. Fíha. Čo to tam točí? Musíme trošku počkať. Aha. Tam je ten... Musíme. What's the matter? We're not even moving yet. Oh yeah, we are. No, we're not. Oh yeah, we are. Look at the walls. We got trapped in the Vancouver Rýchlosť celkom. Jason and I went on Robíš that storku, Ríšo, potom? Are you in this or what? Why? Sorry, my ears popping. 480 metrov za minútu. Ale kulovo to. Oh boy. This was a oh boy. Tento čo Oh boy, we're je? stopping. Oh no, we're going down. There you go. Oh boy. Oh boy. To je very cool. Ideme hore. Ideme to pozrieť hore, že jak to tam bude vypadať. To je nekonečné toto. Výlet na mesto. Teraz si zodražím skôr základ na svoju akciu. A už 78 posledný vyšla na dole. A ak by som nešiel nikam. Sme hore.
314 metrov rooftop. Trošku výhľad. A čo? Ľudí je tu plná rýchlo, extrém, strašne veľa ľudí. Aj des. Aj, že toto bude také narvané. Ale čo už. Čo ide? Čo máme robiť? Haló? Nepočujem. Nie je signál. Nepočujem. Ríšo, telefón máš. Áno, už som vyhral tých 5 miliónov. Super, idem si po nej. Ona ti to zrušila. Asi v Ríci. Čo hovoríš, Ríško? Jaký bol výhľad? Pekný. Sima, čo ty? Za 25 € ešte raz. Koľko, ideme ešte? Zajtra na otočku. Ježišmária, Kristove nohy. Vácej sem dojdete. Není to zle. Výhľad do záchodu, že? Co dám? Takto sme si tu sadli. Nohy nás bolia. Výhľad brutálny. Áno. Áno, je to tak, je to tak. Poďte na to. Tu na Franko umýval z okna, takže budeme mať lepší výhľad. Dove koľko zarába. Normálne strieľa do výkupu. Kamo, a pozri, on ide, hen, pozri. On. To môže? On sa dal na stranu, aby púšťal. Ja jebne. Normálne majú na haku, pozri sa. No, ideme do Pussy baru na ping pong show. Keďže sme v Bangkoku, údajne to treba ísť pozrieť, takže ideme to tam skouknúť. Tešíte sa? Vášo bude chytať aj loptičky. A Ríšo ústami. Lebo taká fosilná navigácia. Nechá sa. Ale nej som tu istý. A otočí sa? Čo to je veľko? On má nejaké uličky. Neviem, či je taký... Kam nás bere pre Neviem, Boha? či je taký barber na hlavnej ulici, vieš? No to asi ne, no to... Must see show. To je ono? Chlapci, asi sme tu. Nemajú tu akcent, čo tu stoja trička. Zablúdili na nejaký trh. No keby tam za toto 1000. Zablúdili sme na nejaký trh.
okolí sú ešte nejaké podniky, ktoré nebudem menovať radšej. Zaujímavé. Aj to, kde sme boli, bolo veľmi zaujímavé, takže... Ale stačilo. Ideme už asi na hotel, ešte tu pokúkame, pozri sa, môžeme si tu kúpiť trénky, hocičo, originále. Ale powerbanku. Však tie sú ti dobré. A tie máš OK. How much this? This one, yeah. 500 is normally in Slovakia original. Chlapci vyjednávajú cenu. 500. Where original? I want to buy 500 Yes. if you have original. Ale 850 akože to není veľa, ale moc expensive. I give you discount, my friend. Máme nakúpené. Kúpil som si originál Ray-Bany, originál, za asi 14 € a kúpil som si MagSafeovú nabíjačku na iPhone, ktorá akože normálne aj funguje a dokonca ukazuje aj jak je vlastne nabitá tá powerbanka, čo je halus. Tá ma vyšla na 300 batov, čo je 300 batov, to je 8 €, takže akože podľa mňa dobrá cena. Lebo mne sa totiž stalo to, že moju powerbanku mi na letisku mi ju zhabali, takže nemám powerbanku, takže aspoň dačo, no. Tak som si kúpil za 8 € MagSafeovú pseudo Apple nabíjačku, takže paráda. No a ideme na hotel a uvidíme. Nakúpené máme. Ping-pong sme si zahrali v Bangkoku. Hej, Rišo? Hej, treba na nísť. Rišo veľa skóroval dneska. Fakt mu to išlo najlepšie, nie? Pochval ho, Sima. No, bol si akože dosť dobrý. Nakúpené máme, čakáme na taxi. 82 batov na hotel. No a ideme sa zbaliť. Potom, keď hráte ping-pong, treba dávať smeče. Ríšo má v tom prax. Keď budete chcieť pomôcť, tak mu napíšte. No a ideme sa zbaliť na hotel a zajtra ráno dáme raňajky. Full option. A zajtra odlietame. Niekam. Uvidíme kam, ale dozviete sa. Tak už odchádzame, už sa v taxíku ideme na hotel. Všetci sme nadšení z toho. Ježišmarja, to kade ideme? Dobre, po nejaký to počká. Musím sa otočiť. Tam sme boli. To bolo super. Vonku prší jak blázon, ale že brutálsky. Masakrálne. A čo táto naša kúpeľňa? Čo nám to tu zateká v štvorhviezdičkovom hoteli? Kristove nohy. A dali sme uterák, aby to necukalo, ale ťuka to hore, lebo to tam už nedostane nič. Jak to kvapka tam niekde za tým podhľadom. Dobre, to tu majú vymyslené. Dobre, to tam je. Máte peniaze? Máme 6:30 ráno. Dobré ráno. A presúvame sa na ďalšiu destináciu. Ideme na letisko a potom odletíme niekam. Kam to bude možné? Sme takí rozbití všetci. Je ešte skoro. Ale bude to zase zaujímavé. Ja neviem rozprávať. No, už sme vybavení na letisku. Teraz si ideme dať niečo pod zub na raňajky. Aj keď neviem, či to budú raňajky alebo obed. Lebo sme si objednali nejaké maso z rýžu. Tuto. Ríšo si skúša svoje nové slúchatka. A je z toho celý hotový, aké sú úžasné a dokonalé. No a nás čaká už len čakať. Čaká na odlet. Takže čakáme a ideme ďalej. Došlo nám jedlo.
Toto bude čo zase to kimči. Tak dobrú chuť. Je to kimči. Víš, čo robíš? Miešam. Nemáš tam ešte nejakú riasu? Mám. A nechceš to vybrať? Chcel by som, ale... Ty si tiež vytiahol tak moc ticho. Ale ne tak veľa. Kazí to chuť celú. Nevieš, že ju tam máš. No čo, aké to bolo? Ale chuťová je to Čípeš. dobrá. Zase. Zase čípeš. Dobre, Ríško, spokojný si. Smrdia tie riasy. Tak je nevoňaj. Mali sme to na vrchu, takéto riasy. Okay. A brutálne to smrdelo, akože rybinou. Aj chutilo, hnusne, všetci sme si to povyberali, čo sa dalo. Štípe to. Štípalo to. Ešte štípať to asi aj bude. Takže... aj fajn, najedli sme sa. A... teraz budeme čakať. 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 A čakať. Videl som, že všetci si tu čúchajú toto tu, tak som si to teraz bol kúpiť. Čo to je zač? My to vyskúšame. Som čakal nejakú mastičku. To je dobré. Wow. To je dobré. To je to dobré. Čukni si ešte. Napíšte do komentárov, čo si myslíte, že tam je. A jak to voní. Brutálne ti to takto prejde. No čo, ideme Dobre, zavrieme, aby nám to... Paráda. Ideme tebe. A je to dobre na hrdlo. Ešte to cítim. Takže to je nejaké ale také mentolové, alebo ako by som to nazval. Akože brutál. Pecka. To bola dobrá kúpa. Parádna kúpa. Si. Dovie, jak dlho to vydrží ináč. Ale uvidíme, no. Keď nekúpim ďalšie. Mal som si kúpiť to obrovské. Tam hlavu dáš celú do toho asi. Však to obrovské, vieš, čo mali. Zoberieš na Slovensku také obrovské. Haluška. No takže tak, ideme niekam teraz. Ideme si nájsť svoj let a nejaké miestečko, kde si oddychneme. Čakáme si na letisku. Za chvíľku sa budeme môcť dostať do lietadla. A je 9 hodín a 9:30. Good morning, ladies and gentlemen. Flight DD Furt vyprávame, čo? Departure to Phuket International Airport. Gate number 32 and gate number 32 is ready for boarding. Passenger seated in zone 2. Passenger seated in zone 2 from row number 26 to 33. Čakanie. 26 to 33, please board now. For remaining passengers. To je naše letadlo. Je nejaký vtáčik spredu. A zobák. Kam utekajte vy dvaja? Nejaký je pomalovaný. Ideme sa zahrať joystickom? Skús to trošku. Pomačkať. Ideme. Máme bukaka. Čo smeš ty? Chodíš. Také mini letadlo, ne? A kde ty v žltom?